Obyvatelia Malaciek sú zúfali, uprostred mesta im vyrastá osada s neprispôsobivými občanmi. Tí terorizujú miestnych a vraj ide doslova o život. Natáčaj aj ty tú ženu, Toto majú obyvatelia Družstevnej ulice v Malackách na dennom poriadku. Potkany, špina, krádeže, bitky, prepadnutia, vyhrážania. Aj dnes rodiaci sa konflikt uhasil až príchod policajtov. Beriem antidepresíva, chodím lekárovi, ktorý mi odporúča jedinú možnosť, mám odsťahovať sa. Vyhrážajú sa mi zavraždením, zabitím. Život obyvateľov Malaciek sa zmenil potom, ako sa im sem pred 2 rokmi nasťahovali títo ľudia. Dnes ich v malom dome býva asi 60, väčšinou na čierno. Svojvoľne si stavajú čierne stavby aj na okolitých pozemkoch. Na mojich pozemkoch sú stavať chatrče. A vôbec, nemôžeme na svoj pozemok vstúpiť, vôbec. Nikto im nič neblíži a oni sami si začínajú. Miestni ľudia už obehli ministerstva, splnomocnencov vlády, primátora, spisovali sa petície bez úspechu. Buď sa odsťahujú oni, alebo sa novousadlíkom musia poskladať na náhradné ubytovanie. Kam by sme sa mali na túto vec v tomto štáte obrátiť? Kam? By bolo dobré túto pre nás ťažko riešiteľnú situáciu, aby pomohol riešiť aj štát. Máme príklad v Európe, Francúzsko je nekompromisné, takže možno by sme sa mohli nechať inšpirovať. Mnohí obyvatelia Malaciek nám povedali, my nie sme rasisti, ale platíme dane a chceme normálne žiť. To sa však bohužiaľ momentálne nedá. Rado Igás, televízia Markíza.